Dobre. To vážne je váš podpis. Nie, že ho tajnite. To je môj občiansky preukaz? Tu je občiansky preukaz, pozrite sa. Nový, ako nenový, iba tento kód, či Kaliňakov je tam nový. Dobre, vyhodný držka. Iba mi povedzte, môžem šoferovať, alebo nemôžem? Dobrý deň, je nedeľa 26. november 2017. Už o mesiac bude po Vianociach, ale čo chcem povedať, mnohí možno viete, mnohí nie. Znova mám zakázané jazdiť, bol mi odobratý vodický preukaz za tie udalosti, ktoré sa udiali v júni 2014, keď ma na ceste zastavila hliadka polície. Ukážte mi... No, najprv si pokrý. Ne, dôvod oznám... Dôvod... Poučujem vás o výchove skúšky. Dobre. Dobre, páne. Koľko minút bude trvať, mi oznámte, pretože potrebujeme hodiť na stanicu železničnú, lebo ide na výchove. Ukrý skutku na úseku cestnej dopravy, páne. Dobre. Viete, ako sa to spisuje? Merám vám čas teraz práve, dobre? Aby nás nikdy nezrazilo, zatkoľte si. Nie, toto práve chcem dokumentovať, že tu stojíme na diaľnici, že tu na Slovensku sa stopuje na diaľnici auto, dobre? Pane. Na diaľnici stopujete auta, riskujeme to svoj život. Poďte, to už je, tu raz treba zastaviť na Slovensku, lebo to sa v Rakúsku nestane, dobre? A kontrolovali, až som skončil v nemocnici, následne som bol zaistený na 2 dní. Ja chcem sa podrobiť testu, ale chcem, aby moje vzorky tu boli odobraté a zostali v tomto ústave. Žiadny kriminalistický ústav nepôjde, lebo nemáte na to súhlas prokurátora. Je to tak ako 99% prípadoch. Pôjdete si dať vzorku urobiť a my zoberiem vašu vzorku na krátku. Už minútu vydržíte, zavolám, že kde je kolegyňa. Nech bude pri mne aspoň, dobre? Nie. Už mala byť tu taxikom. Maríte 3 hodiny, maríte 2. Vy malíte. 23.20. 23.20, otvorte dvere. Čo robíte? Zakázané bolo mi odobratý vodičský preukaz s tým, že bol hneď vydaný príkaz, že by som sa mal podrobiť psychiatrickému vyšetreniu na skúmanie mojej závislosti na omamných a psychotropných látkach. Celá tá akcia súvisela s kauzou počiatek a drogy. V tom čase prebiehal súd. V deň, keď sa to stalo, toho 27. júna, myslím, bol posledný deň na podanie návrhu na dokazovanie, kedy bol navrhnutý ešte aj policajný prezident Gašpar ako svedok, Kaliňák ako svedok, Pálko ako svedok, hej, štátny tajomník. No a všetci ostatní, hej, a hneď keď sa to podalo, tú noc ma zastavili policajti, chceli mi odobrať krv, hej, že mi ju odoberú, mám odísť a že 8 dní sa mi ozvú, hej. No, vysvetlite verejnosti, vysvetlite, že keď odmietam dýchovú skúšku, aký je ďalší postup. Ja súhlasím, ale poďme robiť iným spôsobom. No, poďme vyriešiť to tým, že pôjdeme na tú skúšku. Dobre, čím? Močom či krvou? Toxikologické vyšetrenie. Dobre. Je moč? No. Potom následne, keď je pozitívna, tak je to aj krvná skúška. No, dobre, tak ideme tam. Alebo moč, alebo čo robíme teraz vlastne? Ktoré vyšetrenie? No, krv. Ide a to pôjde na expertizu potom. Lebo... Krám na kriminalistickú. Lebo... No počkajte. A potom budete... Jak na kriminalistický? Tuto v nemocnici ma vyšetria. Vyšetria vás tu a my vašu krv... Nie. To na políciu ma krv nejde. Tak to je... Moment. A bežne to takto robíte stále? To vy mi chcete povedať, že tu nevyšetria mňa na mieste? Nie, ja mám na to, no, tak... ktoré nám robí expertizu, takže... A prečo nie nemocnica? Ale však vy klamete. Vy ste povedali najprv moč, potom krv. Teraz hovoríte, že krv tu a potom krv na polícii. Pri drogách, keď by som vám robili vyšetrenie na... Dobre, nepočúvate. Dve vzorky chcem. A podpíšeme dve vzorky. Jedna, čo pôjde s vami a druhá so mnou. Vy si kľudne môžete, keď vám to doktor umožní. Nie. To sa treba zdokumentovať. Ale počúvajte ma, pán doktor, testy sa vykonávajú tu alebo na expertíznom ústave? Vy si sám zanesete tú krv tu na súdne. No vidíte, pane, čo zase klamete? Čo zase klamete? Neberete nikde krv. Krv je podľa zákona, paragraf 5, odsek 8, sa vykonáva v zdravotníckom zariadení. Tu som za to zaplatil, dobre? Lebo ste klamár, ktorý bude potrestaný za klamstvo. Tak, lebo treba raz potrestať takých klamárov. Lebo vy ste vulgárni, ma uražáte so svojou tuposťou. Povedzte mi, kde moja krv bude testovaná. Bude testovaná? Áno. Na aké očku? Kde za chvíľočku? Klamete od začiatku, odkedy ste ma to donesli, klamete, dobre? Bude expertiza. Kde? My si bereme vašu vzorku. Moju vzorku nikde nepôjde. Moja vzorka do vašich špinavých paprž nepôjde. Moja vzorka do vašich špinavých paprž nepôjde.
Idem, ale moja vzorka zostane tu. Moja vzorka, žiadne bez kamery. Zavolajte ďalších policajtov. Bez kamery to nepôjde. Bez kamery sa nepôjde. Chcem tu, sa idem podrobiť testu, ale zákonným spôsobom, a to znamená tak, ako 99% občanov, budem podrobený moja krv, vzorka, testu sem. S nami na obvodné oddelenie, od tam poputuje na KUčko, dobre? Nepôjde, nepoputuje nikde. Moja krv nepoputuje nikde. Prečo by mala ísť na KUčko? Moja krv tu bude, tu vytečie a tu bude skartovaná moja krv. Moja krv do vašich špinavých paprž nepôjde. A celé to bolo čudné, tak samozrejme som sa bránil tomu, lebo sa mi to nezdalo zákonné. Ale stali sa tie udalosti, že som sa vrátil domov až po dvoch dňoch a vyvrcholilo to tým, že 2 roky som nejazdil, pretože sa spustilo vyšetrovanie, lebo údajne som odmietol odovzdať svoju krv. Hej, hoc sa dokázalo, že ja sám som ju chcel odovzdať v tú noc, hej, len policajti mi bránili na oficiálne účely, aby som ju odovzdal a tak ďalej, však celé to tam je na internete, hej, sa to volá v playliste Pomalá smrť v policajnom štáte. Doteraz je, bolo 13 dielov vydaných, toto je 14. diel, lebo 2 roky bolo ticho skoro. No, odohrali sa takéto udalosti, že vlastne potom, ako bolo ukončené vyšetrovanie, že sa nič nestalo, priestupok, že som nezastavil na stopke, bol ukončený, naschvál ho nechali premlčať, lebo nechceli vydať uznesenie, že som zastavil na stopke, tak radšej ho premlčali. A až následne, po pol roku, jak to všetko sa stalo, čiže 2 roky to plynulo, som sa dozvedel, že všetko je zastavené a stali nám vodičák. Až potom som dal list a prišiel policajný viceprezident Dábel a na základe mojich podnetov okamžite prikázal ako dať všetko do pôvodného stavu. To bolo rok 2016 a aby som mohol jazdiť, vydal mi povolenie na jazdu. Okrem toho, že v 2014 roku ešte prokurátor povedal, že všetko bolo nezákonné. Hej. No. A teraz prišlo mi v oktobri, myslím, že najvyšší súd teraz v júli, alebo kedy to bolo, rozhodoval o tejto veci, lebo ja som žiadal zrušiť rozhodnutie o zadržaní vodičského preukazu a žiadal som zrušiť psychiatrické vyšetrenie. No a teraz pred 3 mesiacmi sa odohral ten súd na najvyššom súde, ešte čakám rozhodnutie, ako citujem, už prišlo, lebo tu jeho aj citujem, sa odohralo zasadnutie najvyššieho súdu, nedali mi za pravdu, že, ale nie preto, že by som nemal pravdu, ale preto, že zistilo sa v súdnom konaní na najvyššom súde, že nemôžu zrušiť rozhodnutie o zadržaní vodického preukazu a nemôžu zrušiť rozhodnutie o podrobení sa psychiatrickému vyšetreniu na skúmanie závislosti na omamných a psychotropných látkach. Pretože tieto rozhodnutia boli zrušené prokurátorom v roku 2014, čiže najvyšší súd teraz pred 3 mesiacmi jasne vyjadril sa, že 2 roky mi bol zadržiavaný vodický preukaz nezákonne, hej. Dokonca konštatoval, v roku 2014 mala polícia daňový vodický vrátiť po tých 10 dňoch, ako ma vypustili z polície, hej, ako prokurátor vydal rozhodnutie v 2014 roku. Polícia mala vodický preukaz vrátiť a nemalo sa nič konať. Hej. Čak tu vám to naskenujem. A čo sa stalo? Prišla jedna mudrá policajtka, hej. Ja som myslel, že je rozumná, ešte jak tak, ako som myslel, že to, lebo moja otázka bola na ňu, či náhodou si z nej nerobia srandu, lebo prišla 6.10.2017 vydala rozhodnutie, odoberte daňový vodický preukaz. Čiže dneska je tomu už skoro 2 mesiace a ja znova nemôžem jazdiť. Pre vec z roku 2014, kde sa aj teraz pred 3 mesiacmi na najvyššom súde dokázalo, že v živote by nemal byť odobratý vodický preukaz. No tak uvidíte na tomto videu policajtku, ktorá to teraz všetko spravila. Ona hovorila, že ona to dostala z vrchu. Ja som okamžite podal odvolanie, ale ona mohla prísť aj s autormedúrou takzvanou, keď už som dal podval odvolanie, napraviť svoje rozhodnutie a mohla ma nechať pokračovať jazdiť. Čiže skutkový je stav taký. V 2014. júni mi odoberajú vodický preukaz.
Hej. Od napriek príkazu prokurátora, že všetko bolo nezákonné. 2 roky do 2016. akože fiktívne niečo vyšetrovali, všetko pozastavovali potom. V 2016. mi vodičak akože vrátili, že môžem pokračovať jazdiť. A o rok neskôr, teraz v roku 2017, mi znova odobrali vodičský preukaz, že nemôžem jazdiť, lebo som sa odmietol podrobiť psychiatrickému vyšetreniu. Čo už aj prokurátor povedal, akože je nezákonné. Najvyšší súd povedal, že je nezákonné. Len policajti stále ma niekde tlačia. A robia si zo mňa srandu. Takže toto je budovanie dôveryhodnosti polície aj v očiach verejnosti, keď takto robia. Keď to robia so mnou, čo ja sa ešte viem brániť, lebo ja si to, som si podal odvolanie znova a sa podal žaloba, keby náhodou nechceli. Čo robia s normálnymi ľuďmi, sa pýtam. Hej. Tak pozrite si, lebo v ten deň, ak ešte tá je absurdita. Podal som odvolanie voči tomuto odobraťu teraz, opätovnému vojenského preukazu. Pošlem ho elektronicky a to bol akurát v čase, keď Kaliňákovi prestal fungovať ten systém elektronických podpisov. Po odhalení zraniteľnosti údajov na čipoch občianskych preukazov prichádza rázny krok. Platnosť certifikátov pre zaručené elektronické podpisy v najbližších dňoch zrušia. Avizovalo to ministerstvo vnútra. A firma vydávajúca certifikáty to má urobiť na začiatku novembra. Výskumníci, ktorí chybu odhalili, sa chystajú zverejniť podrobnosti, čo by dešifrovanie mohlo uľahčiť. Ministerstvo vnútra vie o hrozbe prelomenia bezpečnosti elektronických podpisov minimálne 4 mesiace. Prvé kroky v praxi urobilo včera. Niektoré služby by už nemali fungovať. Ktoré presne to sú, ministerstvo nepovedalo ani včera, ani dnes. Ak by sme stáli pred skutočnou hrozbou prelomenia kľúča, certifikačné autority, ktorých stanoviská sú pre nás jediné záväzné, by reagovali okamžite. Najneskôr 2. novembra pristúpime k zrušeniu všetkých certifikátov, ktoré boli vydané certifikačnými autoritami. O zrušení certifikátu bude každý držiteľ informovaný prostredníctvom vydaného zoznamu zrušených certifikátov. Tak policajtka prijala moje odvolanie. Týždeň ho študovala a až po týždni si zistila, že vlastne má chybu v podpise, že mi posiela poštou, riadnou poštou domov, aby som ho doplnil, ináč bude neplatné. Hej. A ja hovorím, pani policajtka, prečo mi nezavoláte telefonicky, ja to pribehnem za 5 minút, vám to podpíšem, hej, aj napriek tej tragédii, že tu Kaliňákov systém nefunguje, za ktorý sme zaplatili desiatky, možno stovky miliónov eur už dnes, hej. Keď si to zrobíme globálne, hej, lebo to nie je len jeden systém, tam je viac podsystémov. Čiže ona mi chcela odoslať zásielku. Kým by ja som ju dostal, to by uplynie ďalšie 2 týždne, potom by som podpísal a až potom by zase začali plynúť lehoty, ktoré ona by začala počítať 30 dní v mimoriadnom odvolaní, v mimoriadnych prípadoch možno v odvoláčke aj 60, možno 90 dní, čiže zase ma chcú nechať možno pol roka, možno rok, možno kto vie, možno na doživote. Mi chcú zakázať jazdiť. V rozpore so všetkými zákonmi. Tak tu vám pustím prvú teraz telefonickú nahrávku s tou policajtkou a hneď na to uvidíte, ako po obede, po tej nahrávke som išiel za ňou na políciu. Je to podpísať akože fyzicky. No ale čo je ešte väčšia tragédia, a to som bol zrozený, preto som povedal, že je to hlúpa policajtka, lebo neovláda nič. Že ona nevie, čo je vykonateľnosť a čo je právoplatnosť rozhodnutia. Lebo rozhodnutie, ktorá mi doručila, sa píše, že odoberá sa vodičský preukaz, že som si nesplnil zákonnú povinnosť. A v poučení sa píše, od dňa doručenia už nešiem jazdiť, čiže je vykonateľné. Hoc v lehote 15 dní od doručenia môžem podať odvolanie. Čo to znamená, aby ste vychápali, aby to malo aj trochu aj naučný charakter pre vás, ako pre ľudí. Vykonateľnosť rozhodnutia je také, že aj keď máte možnosť podať opravný prostriedok, tak to rozhodnutie je vykonateľné buď ňom vydania, napríklad v trestných konaniach, hej, alebo ňom doručenia, alebo odkedy sa o ňom dozviete, hej, o tom rozhodnutí. Hej. Väčšinou je to hneď, hej, že je vykonateľné. Vykonáva sa, vydáva sa hneď, je platné, už aj vás nadoručujú, hej, ale nie tým je vykonateľné, keď sa začne byť právoplatné, hej. Alebo 15 dní, ako ona tvrdila, že vykonateľné je až 15. dňom od doručenia. Potom kde si utekala, keď som sa opýtal, či môžem jazdiť, však uvidíte na tomto videu. Potom kde si uteká, vráti sa a povie, pán Daň, máte pravdu, nemôžete jazdiť, hej, lebo
tu sa ukázalo, že tá policajtka nepozná zákon a robí policajtku na dopravnom inšpektoráte Bratislava 5. Hej, to keď minister, policajt alebo ktokoľvek policajný predtým toto uvidí, okamžite by mala byť zbavená funkcie. Hej. Lebo, alebo zrevidované byť jej všetky spisy. Všetkým, čo zobrala vodičáky, dala pokuty a všetko. Pretože takáto osoba tu rozhoduje o právach ľudí, o ich občianskych slobodách, právach, o všetkom. Hej. No a preto mi vlastne prišla tá myšlienka, že či sa aj nechcú policajti zbaviť, lebo ono to vyzerá, že ja som obeť toho, hej, ale ja si to znesiem. Ja som 2 roky nejazdil, tak budem ja nejazdiť ďalej. Raz to niekto zaplatí na konci. Ale pýtam sa policajtky, či ona není obeťou. Lebo keď má zlomyselných vedúcich, a to sa môže zamyslieť ona, a môže prísť a môže sa so mnou porozprávať, hej, alebo vstúpiť do našich odborov, a keď ju budú prepúšťať, alebo čo, ju zastúpime, aj napriek tomu, že mi urobila zle. Že či z nej si nerobili srandu, že jej to podhodili ten spis a povedali, lebo oni jej nedali písomne. Oni iba povedali, urob daňa, zober mu to, hej. Že či jej nechceli spraviť zle, lebo vedia dobre, ako to skončí. Že to pôjde tuto na kameru, že to pôjde na súd, že to pôjde ďalej. A ja už sa budem musieť obrátiť ešte na vyššie orgány, ako sú slovenské zrejme. Pretože nie je možné, že v riadnej krajine, napriek rozhodnutiu prokurátora, napriek rozhodnutiu najvyššiemu súdu, nemôžem už takmer 3 roky jazdiť. Hej. 2 roky som nemohol, aj 2,5 roka. Teraz už je 2 mesiace zase nemôžem jazdiť. Hej. Čiže to počítame možno, že 3 roky zo života, hej, aktívneho. Nemôžem používať motorové vozidlo nezákonným spôsobom. Hej. Si predstavte, že sa vám to môže stať hocikomu z vás. Takže pozrite si to. A ešte dneska si jedno video spravíme po obede. Takže idem toto rýchlo dostrihať, aby som vám mohol pustiť. Peknú nedeľu zatiaľ a vidíme sa ešte dnes raz. Prosím, priestupkové. Dobrý, je tam pani Janišková? Áno, pri telefóne. Daňo je tu. Neviem sa dovať dosť časa, ste mi zobrali ten vodičák zase. A asi nemáte vedomo, že tam to psychiatrické vyšetrenie bolo anulované tým, že prokurátor už vám všetky úkony za nezákonné a neskôr to potvrdil aj najvyšší súd ako mojej žalobe, ktoré som nebol úspešný, som tam dal toho odvoláčku. Jak to budeme teraz riešiť? Čo vám ja môžem povedať do telefónu je, že ja som vám akurát dneska posielala upovedomenie o tom, že vzhľadom k tomu, že ste si vy vlastne podali odvolanie voči môjmu rozhodnutiu, tak je potrebné, aby ste vlastne podpísali to svoje odvolanie, keďže bohužiaľ musí mať nejaké náležitosti a keďže to nie je podpísané, tak práve na základe toho som vám posielala výzvu. A v podstate s tým, že... Kaliňakové elektronické preukazy, akurát to si idem vybrať. Keby bol som mal... Za milióny sa dali na Kaliňakov elektronický systém, aby ja som mohol podať, hej. A nemôžem podávať, lebo mi niekto zablokuje prístupy na elektronické podania, hej. Odňať ja viem, lebo teraz to momentálne nefunguje. Ja to všetko chápem a práve preto, aby sme sa vyhli ďalším problémom, tak ja by som vás chcela poprosiť, neviem, či budete čakať teda na moju výzvu, alebo pokiaľ ja sa viete tu zastaviť, ja tak vy to môžete... Ak vás môžem poprosiť, vedeli by ste prísť zajtra, lebo ja už dneska mám stránky, takže keď tak, tak zajtra sa vám ja viem venovať. Len mi povedzte, kedy by ste asi prišli, podpíšete mi to a... A dokedy ste tam? Počujeme sa? Haló? Je to tým pádom vybavené. Haló? Haló? Čo sa týka vlastne vášho toho... Zajtra? Áno. Do pol jednej. Ste tam dneska ešte, ne? Dneska do pol štvrtej, ale tak ako som vám povedala, ja mám teraz o druhej, o tretej vlastne stránku, tak aby ste sa necítili dotknutí, že nebudem mať čas sa vám venovať, tak preto som chcela... Ja som dotknutý, že sa tu predĺžuje každý deň nezákonnosť a nezákonné zadržiavanie vodičského preukazu. Hej, ja nebudem šoferovať, ja to každý bude platiť. Aj to, že vy ste to urobila, hej, ako ja vám dokážem, že to bude... Ja som dokázal v iných prípadoch, ja vám nehovorím zle, ja len vám hovorím, že v našom mieste aj bez podpisu už okamžite bolo treba konať a rozhodnúť, hej. Ale dobre, že kto vás som teraz zabelovil, nie je tá skancari, lebo on vlastne inicioval to celé konanie vtedy, no, že sa to platí. Lebo, kde, ja keby som dneska zakázal ísť do práce a nešiel by vám platiť, že si nebola spokojná, viete, ako, hej. Ale ja nič vo všetlejna nemám, len hovorím, niekedy aj
vlastným revidáciou spisu a tak ďalej môžete nové rozhodnutie vydať bez toho, aby som sa ja vôbec odvolával, hej, keď si zistila, že tam tá nezákonnosť plynie, ako je. Hej. Ja som 2 roky nemohol šoferovať nezákonne, ešte teraz je žaloba na náhradu škody. A vy teraz znova predlžujete tie veci, však to je chore, že v jednom štáte človek nemohol sa domov správať, hej, mať svoj vodičský preukaz, ktorý mal byť vrátený v roku 2014. Hej. No, takže toto je to, tá chyba. A keď sa tam všade uvedlo telefónne číslo e-mail, a keď si zistila, že to také veci, ešte aj Kaliňakov systém nefunguje, tak bolo stačiť zvinúť telefón, zavolať pán Daňo, poďte rýchlo sem, podpíšte to, nech rýchlo môžem pracovať. Hej. Však tu je pomáhať a chrániť, rozumiete. No. Dobre, nebudem vás trápiť. Hej. Takže prídem okolo 3. A rýchlo podpíšem vám tam, čo? Dobre, ďakujem veľmi pekne zatiaľ. Majte sa všetko dobré. Na Peskete, tam, kde bola aj Zervan. Áno, áno, na meste Hraničiarov, áno. A on tam ešte je nad vami teraz stále, Zervan? Toto si necháme na potom, dobre? Ale tak si tiež vás vedúci, že ako bol špička. A ešte ten druhý plán bol nesloboda, si jak sa volá. K tomu to sa vám nebudem teraz vyjadrovať, dobre? No. Máš pravdu, vy ste mladá policajtka, nie? Však to... Uvidíte sa, dobre? Ja len to chcem zistiť, že či vám to neurobili na schvál, hej. Podľa mňa vám to dali, sršili vám to prednosť, urob to a si vás robia srandu, nie zo mňa, z vás, hej. A iba, ja neviem, možno, nie, ja som obeťou, ale vy ste obeťou, to je ten problém, hej. Že možno vám chcú urobiť zle, urob to, lebo vedeli, že to bude zle. Vy ste nezobrala len spíš sama a po troch rokoch ste zistila, že tam není doklad o psychiatrickom vyšetrení, ak ste to dobrala, tam vám to niekto hodil na stôl, urob to. A vy teraz viete, dobre, kto to urobil, tak sa večer, ak budete to, si premyslíte, čo to bola za akcia, lebo je to chore, nej? No. Že niekto z vás vystrelil. Nezo mňa z vás. No, dobre, prídem pozrieť vás. Dobre, ďakujem. Dobre, nech sa páči, majte dobre. Sa dopo. Pani Janičková? Pracovné dobe už... Neviem, ale som jej volal teraz, že prídem tu. Počkajte. A tak ako jak počká, keď má úradnú vec? Však nejde povedať hladku, na ktorej... 5, 5, 5, 6. Ďakujem. Dobrý, voláte, ak som... Dobrý, áno. Dobrý. Ja som to vytlačila takto z mailu, aby som vás nezdržiavala. No. No, nič som ešte. Tam nezmenila, že nie, dobre, aj no. Dala, dobre, a nemáte ešte rozhodnutie o tom, že zrušíte to rozhodnutie? Ešte raz? Že nemáte, že, či nemáte, nemáte, no, či nemáte už rozhodnutie o tom, že mi ho vraciate? Lebo ja ho aj tak nemám stále fyzicky, hej, lebo ja som ho vrátil vtedy. Ja som rok jazdil teraz bez vodičáku, iba s papierom a bela. A teraz si mi ho odobrali po troch rokoch. Ale to nie je odobratie o vodičskom preukaze, pozor, to je odobratie o vodičskom oprávnení. Opravnení, že nemôžem šoferovať. Ja som vám nezakázala šoferovať. Tam je, že po odobratí sa nemôže ďalej jazdiť. Áno, ale máte tam aj poučenie, no? Že sa máte právo voči tomu rozhodnutiu odvolať. Ako sa odvolala, ale nemá odkladný účinok. Čiže ja nemôžem šoferovať. Ale rozhodnutie ešte nie je pravoplatné. Ja viem, ale nemá odkladný účinok. Nie? Dobre, berte to ako chcete. Ukážte, kde je to rozhodnutie, máte ho tu? Nemám ho tu, nie, no. Lebo toto sú len vaše prílohy. No. Čo mám podpísať? Iba toto stačí? Už som bol teraz vybrať aj občiansky preukaz, ako aby som povedal elektronicky. Mm-hmm. Ale ešte raz. Najvyšší súd povedal, lebo ja som žaloby dával, aby sa rušili to rozhodnutia, lebo boli nezákonné. Najvyšší súd povedal, že tam nie je čo rušiť rozhodnutia, tie sú rušené automaticky, ako prokurátor rozhodol o nezákonnosti všetkých úkonov. A vy chcete po mne psychiatrické vyšetrenie. Nie? Pozrite, ja vám to poviem stručne. No. Tým, že nám odvolací orgán v podstate no. Niečo nariadil. No, takže ale oni vám prikázali, nie? Lebo ja hovorím, že ste obeť. V zmysle zákona ja musím konať. Vy tým, že ste si podali odvolanie, ano. Takže bude sa rozhodovať. No, vidíte, to je ten rozsudok, čo som vlastne pridal. Ja tu píšem. Ja viem, ja si to všetko čítala, no. Takže... A si myslíte, že mám pravdu, alebo nemám? Ja sa vám k tomu nebudem vyjadrovať. Ja viem, ale nemôžem jazdiť. Môžem jazdiť, keď teraz budem šoferovať? Pozrite sa. Marím robí rukom úradného rozhodnutia, či nemarím? Pozrite sa. Ja som vám povedala, že rozhodnutie právoplatné nie je. Áno. Dobre. Keď voči niečomu plynie odvolanie, takže... Ale tam, až tak to píšete, že nemá odkladný účinok. Tu, nemáte tu rozhodnutie? Nemám tu, nie, nemám. No, že, nemá odkladný účinok, tam píšete, že od dňa rozhodnutia, lebo doručené bolo...
25.10. Podal som odvolanie, ale tam píše, nemá odkladný účinok. Uh-huh. To znamená, je vykonateľné, hneď? Vykonateľné, hej, od dňa doručenia. Vy máte vlastne právo sa voči tomu rozhodnutiu odvolať. Áno, ale môže šoferovať, povedzte mi, môže šoferovať, či nemôže byť? Podpíšte sa, ja idem pozrieť to rozhodnutie, aby sme si dobre. Náhodou... Dobre, už je to podpísané, ešte raz dám. Podpís? Áno. Tak, dobre. Že... Vážne je váš podpís? Nie, že ho tajnite. Chcete môj občiansky preukaz? Tu je občiansky preukaz, pozrite sa. Nový, ako nie nový, iba tento kód, či Kaliňakov je tam nový. Dobre, milo vydržte. Hej, iba mi povedzte, môžem šoferovať, alebo nemôžem? No, dobre. Vidíte, ja mám stále pravdu. A nemôžem šoferovať. Nie, nemá odkladný účinok, to znamená, že vlastne od tohto 25.10. vám plynie tá 15-dňová lehota na podanie odvolania. Nemôžem. Počkajte, na podanie odvolania tých 15 dní svojím spôsobom ešte viac môžete, a potom 15 dní myslím, že... Nie, nie, tak doručenie nemôžem šoferovať. Proti tomuto rozhodnutiu možno... Áno. Blablabla. Áno, nemá odkladný účinok. Je to podľa ustanovenia. Tu je, nemá takže, tak, tu je to, on nemá... Áno, ale v podstate berie sa to tak, že tých 15 dní vám plinie lehota na to odvolanie, hej? Ja viem. To znamená, že do tých 15 dní od toho dňa, no, keď si to vy preveznete... A ty myslíte, že vám to robili na stôl, že vám to dali na stôl, ten odvolací orgán? Lebo musíme, ak toto bolo, ako... Z kraja vám podali do dobrého daňový vodičák, lebo to je také čudné, rozumiete celé, nie? Nepovedali, mám to na papier. Hej, a keď najvyšší súd povie, že dobre, neúspel som, lebo rozhodnutie povedali, bo ja som chcel zrušiť rozhodnutia, ale povedali, na čo rušiť rozhodnutia, keď sa zrušili tým, že prokurátor povedal, že všetky bolo nezákonné, čiže 2 roky som mal nezákonné držaný a teraz už, ja už nejazdím, ja povedali, zakazuje sa jazdiť, tomu tu máte, víte? Áno, je tam, ja. V zmysle, čiže ak ste rozhodli, ale ja si myslím aj tak, že to je od dňa o to, ako ja nechcem dostať nejaké situácie, ale to by bolo teda ako aj expresne, lebo to sú porušené práva jedného občana, ktorý už 2 roky mal neoprávne zadržaný vodický preukaz, že sa nemôžu šoferovať. A teraz už zase ho tam rozumiete. Dobre, pozrite, vy ste si podpísali to svoje odvolanie, teraz už má všetky náležitosti, ktoré má, teda my budeme rozhodovať. Dobre. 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 OK, teda. Tešilo ma, máte sa. Dobre. A rozmýšľate, kto vám to dal, to vám urobili na skvále, ja hovorím. Nie, ja som opäť, aj vy ste opäť. Budem vás môžem opäť. No? Všetko opäť. Čím skôr, aby som mohol jazdiť, robte expresne. Takže videli ste, čo ste videli, a je to smutné. V akom policajnom štáte žijeme, a ako to nazval raz aj Harabin pekne, toto je policajný štát, a ako to nazval aj náš jeden respondent, že tu zomierame pomaly v policajnom štáte.